V Banskej Bystrici spustili pred rokom výrobu v modernom drevokombináte Smrečina. Z chudobných pohronských domkárov vyrástli tu kvalifikovaní a uvedomelí robotníci. Nahadzujú na transportér odpadové drevo, z ktorého sa v Smrečine vyrábajú drevovláknité dosky. V neustálom prúde vychádzajú zo strojov nové dosky, cenný materiál pre náš priemysel. Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes sa spoločne pozrieme do kedysi slávneho drevospracujúceho podniku, ktorý niesol názov Smrečina. Ako to už v mojich videách býva zvykom, hneď zo začiatku by som rád spomenul niečo z histórie tohto podniku. Národný podnik Smrečina v Banskej Bystrici vznikol 1. januára 1951. Smrečina kedysi patrila medzi tradičných výrobcov izolačných materiálov z dreveného vlákna. Dlhé 10 ročia patril podnik základným priemyselným pilierom Banskej Bystrice a aj celého Pohoronia. Po roku 1989 však začali prichádzať horšie časy. V 92. sa štátny podnik transformoval na akciovú spoločnosť Smrečina a neskôr sa jeho názov zmenil na Smrečina Hofatex. O 2 roky neskôr sa začala výroba odľahčených izolačných panelov. V týchto rokoch už ale fabrika začala pomaly upadať. V roku 2003 do podniku síce vstúpil nový investor, no ani jemu sa upadajúcu fabriku nepodarilo zachrániť. Smrečina počas svojej existencie zažila aj 3 veľké požiare. Horelo tam v roku 2004, 2009 a aj 2011. Z týchto požiarov sa pravdepodobne továreň dostala a vo svojej výrobe pokračovala ďalej až do roku 2013. V máji v roku 2013 bol podaný návrh na konkurs a v tom istom mesiaci bola výroba v továrni definitívne zastavená. Niekedy začiatkom mája do závodu prišli dodávateľia a začali si postupne odvážať nezaplatené suroviny. Taktiež tam prišli aj pracovníci stredoslovenskej energetiky, ktorí prišli odpojiť závod od elektriny. Smrečina bola pravdepodobne veľmi zadlžená a pred krachom by ju zachránila jedine 500 000 dotácia, o ktorú žiadali vládu. Štát tejto požiadavke z neznámych dôvodov nevyhovel. Pred závodom sa neskôr zhromaždilo mnoho zamestnancov, ktorí vyhlásili štrajk, no nemalo to žiadny účinok. 170 zamestnancov zo dňa na deň prišlo o prácu.
Firma teda ostala niekoľko rokov prázdna a opustená, čo samozrejme využili bezdomovci, ktorí sa tam nasťahovali. Aj napriek tomu, že už v továrni žiadna výroba neprebiehala, začali tam vznikať nové požiare, ktoré továreň ešte viacej zničili. Spôsobili to pravdepodobne spomínaní bezdomovci, ktorí si tam zrejme zakladali ohne. Posledný krát tam horelo niekedy v roku 2019. V areáli v jednom z kanálov bola dokonca objavená aj ľudská mŕtvola. Teraz by som chcel ešte spomenúť niečo o bývalej zápalkárni, ktorá sídlila nedaleko areálu Smrečiny. Zápalkáreň v Banskej Bystrici vznikla v roku 1850, čo znamená, že od Smrečiny je staršia o viac ako 100 rokov. Od 60. rokov 20. storočia sa zápalky na Slovensku vyrábali jedine v Banskej Bystrici. Počas svojej 152-ročnej existencie továreň zmenila niekoľkých vlastníkov. Posledným z vlastníkov bola práve spoločnosť Smrečina, pod ktorú zápalkáreň prešla v roku 1958. Zápalkáreň ukončila svoju činnosť skôr ako továreň Smrečina. Stalo sa tak v roku 2002, kedy bola sprivatizovaná a následne zlikvidovaná. Jej zašlú slávu sa už nikdy nepodarilo obnoviť. Teraz sa už presunieme do súčasnosti. Zábery, na ktoré sa práve pozeráte, boli natočené niekedy v roku 2021 a továreň, ako môžete vidieť na videu, už dávno neexistuje. Väčšina budov bola totiž zbúraná. Momentálne sa nachádzam v jednej z mnoha výrobných hál. Na jej najvyššom poschodí sú nejaké dopravníky, kto vie, čo na nich kedysi prepravovali. Cez staré zhrdzavené dvere sa dá dostať aj na strechu. Je odtiaľto celkom pekný výhľad na časť Banskej Bystrice. V pozadí môžeme napríklad vidieť hlavnú vlakovú stanicu. V areáli továrne sme už niekoľko hodín a slnko začína pomaly zapadať. Mali by sme si trochu pohnúť. Opustili sme starú výrobnú halu a presúvame sa do ďalších častí tohto veľkého areálu. Objavili sme tu tento starý nákladný vlak, no nie som si úplne istý, či je opustený. V areáli kedysi sídlila aj firma s názvom Sigma. Tá je ale ešte stále uzamknutá a do jej útrop sme sa teda nedostali. Ako poslednú budovu navštívime starú elektrorozvodňu. Táto budova je na rozdiel od ostatných budov ešte v pomerne dobrom stave. Zachovalo sa tu ešte mnoho zaujímavých vecí z čias fungovania továrne. Objavili sme tu aj tento veľký záložný diesel agregát. Myslím, že tento je asi najväčší, aký som kedy videl. Práve som vstúpil do hlavného velínu. Tu kedysi sedel človek, ktorý mal celú túto budovu na starosti. Ďalšou miestnosťou bola transformátorovňa. V jednotlivých priehradkách boli umiestnené transformátory.
Vonku už sa za ten čas úplne zotmelo a je čas na odchod. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite zanechať like, pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne nové video a ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.